Kurs zázrakov, lekcia 148. Moja myseľ obsahuje len to, čo myslím s Bohom. Ak sa bránim, som napadnutý. To znamená, ak verím, že niečo ma napáda, tak automaticky sa začínam brániť a tým udržiavam v sebe pocit útoku. Nejde o to, že niekto skutočne útočí, len to, že moja viera v útok ho robí reálnym v mojej skúsenosti. Obrana je viera v ohrozenie. Viera v ohrozenie je skúsenosť útoku, čiže nie situácia útočí, ale len môj spôsob videnia vytvára pocit útoku. Choroba je obranou pred pravdou. Keď odmietam pravdu o sebe, kým som v pokoji a jednote, objaví sa napätie, konflikt v mysli. Telo to vyjadrí ako príznak, chorobu, nepohodlie. Čiže choroba nie je trestom, ale len signálom, že myseľ je v strachu a oddelení. Kurs neučí bojovať s útokom ani chorobou. Učí vidieť, že sú to ilúzie, prestať sa brániť, vrátiť sa k pokoju a pravde. Keď cítiš napätie, ohrozenie, potrebu obrany, zastav sa a spýtaj: verím teraz v útok? A vráť sa k jednoduchšiemu videniu. Obrana a choroba sú dôsledkom viery v strach a nie pravdy o tebe.